Menu dotácie MKSR. Do tohto menu sa dostaneme, ak na hlavnom tmavomodrom páse klikneme na odkaz Ministerstvo. Potom klikneme na odkaz v ľavom informačnom stĺpci s nadpisom Dotácie MKSR. V ľavom stĺpci sa nám ukáže tučným písmom otvorené menu s nadpisom Dotácie MKSR a odkazy na nové podstránky. Tu vysvetlíme, že to vyzerá tak, ako by vždy na vrchu bol odkaz na dotácie v aktuálnom roku a pod ním odkazy predchádzajúcich niekoľkých rokov. Staršie odkazy sa potom nachádzajú v menu Archív v zátvorke Dotácie. V čase našej aktualizácie tohto menu boli tieto podstránky s názvom Dotácie 2024, aktuálny rok, Dotácie 2023, Dotácie 2022, Dotácie 2021, Dotácie 2020, Archív v zátvorke Dotácie, COVID dotácia pre technické a podporné profesie v KPKP, COVID dotácia pre neziskové organizácie pôsobiace v kultúre, COVID dotácie pre profesionálky a profesionálov pôsobiacich v KKP. Všetky odkazy popíšeme neskôr v ich vlastných menu, pokiaľ nám schválená dotácia to umožní. Pod tmavomodrým pevným pásom v hlavičke podstránky sa nám ukáže nadpis podstránky Dotácie MKSR. V pravom širokom stĺpci nasleduje tučným písmom názov Dotačný systém Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Pod týmto názvom nasledujú odkazy na podstránky dotácií v jednotlivých rokoch. Aktuálny rok je na vrchu pod nadpisom. V čase písania tohto menu boli na tejto podstránke uvedené odkazy na dotácie od roku 2008. Pod týmto textom je ešte informácia sivým písmom o poslednej aktualizácii. V čase písania tohto menu to bola posledná aktualizácia 9. októbra 2023 MKSR admin. Nasledujú štandardné 3 pásy, biely pohyblivý s nadpisom Organizácie ministerstva, potom ďalší biely pohyblivý s nadpisom Dôležité odkazy a na konci je bielo-modro-červenou trikolórou oddelený tmavomodrý pevný pás nazývaný tiráž. Naša aktualizácia 25.10.2024.